Budeme pokračovať pri Božom, budeme pokračovať pri Božom slove. Tak, a budeme čítať na úvod z prvého listu Petra z 2. kapitoly od 9. po 11. verš. Prvý list Petra, 2. kapitola, 9. až 11. verš. Takže, drahý Páne, dávame ti to do rúk, Otče, v mení Ježiša Krista, nech to je pomazanie buduje, uzdravuje a vedie nás. Amen. Amen. Takže ak máte niekto otvorené, nech sa páči, kľudne to čítajte. Vy však ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste oznámili veľké skutky toho, čo vás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Kedy ste neboli ľudom, ale teraz ste Boží ľud. Prv ste boli bez milosrdenstva, ale teraz ste milosrdenstvo dosiahli. Milovaní, povzbudzujem vás ako cudzincov a pútnikov, aby ste sa zdržiavali telesných žiadostí, ktoré bojujú proti duši. Sláva Bohu. Ekumenicky. Amen, amen, ďakujeme, amen, sláva Pánovi. Pán Ježiš povedal v Jánovom evanjeliu v 8. kapitole v 32. verši niečo dôležité Židom, ktorí v Neho uverili. On im tam povedal viac vecí, ale povedal niečo kľúčové, čo používame aj v našej službe, Immanuel. Čo tam povedal? Povedz si niekto. Ján 8.32. Zostaňte v mojom slove, v pravde ste mojimi učeníkmi, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Áno, Ján 8.32, áno, to si citovala tie dva verše. 32. konečne, teda konkrétne znie: poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Uvedomujem si, že môj život, alebo Boh svedčil v mojom živote o tejto pravde. Chcem sa modliť, aby aj v našich životoch Boh svedčil o tejto pravde. Inak povedané, aby tento verš sa stal konkrétne pôsobiacim v tvojom živote. Aby si na základe toho verša a cez tento verš a cez pôsobenie Svätého Ducha mohol prežiť oslobodenie. Lebo potom tie ťarchy padajú, ktoré sú ako nánosy zlého, či už generačné problémy, alebo akékoľvek iné, keď poznávame pravdu. A tak dnes pre mňa tieto verše znamenajú veľmi veľa. Nebolo to tak, keď som sa obrátil. Boli to nové informácie, ktoré ja som prežíval, že som Boží, tešil som sa, ale dnes je to ako hlboké poslanie, ktoré môžem prežívať. Oveľa viac jednoducho pre mňa znamenajú tieto pravdy, ktoré sme čítali. Takže tu je napísané: vy však ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, jeho vlastný svätý národ, aby ste zvestovali veľké skutky toho, čo vás povolalo z temnoty do svojho predivného svetla. Takže, drahý brat, drahá sestra, patríme spoločne Pánovi ako vyvolený rod. On si nás vybral a poveril nás, aby sme boli ako kňazstvo, ako kňazi najvyššieho Boha, ktorí ho zastupujú pred ľuďmi a zároveň ľudí zastupujú pred ním. Je veľmi dôležitá svätoslužba na tejto zemi, aby z večnosti mohli prichádzať Božie pôsobenia do životov ľudí, do životov rodín, do životov národov. Sláva Bohu za toto poverenie. A tu ďalej Pán hovorí, že máme zvestovať skutky toho, ktorý nás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Neboli sme ľudom, ale teraz sme Boží ľud. Boli sme bez milosrdenstva, ale teraz sme milosrdenstvo dosiahli. Veľa by sa dalo o tom hovoriť, ale chcem sa dostať k tomu ústrednému, čo som vnímal, že by sme mali dnes mať ako tému. Takže ten 11. verš hovorí: milovaní, povzbudzujem vás. Takže aj ja, drahí milovaní, chcem vás povzbudzovať. Milovaní, to je identita, ktorá konkrétne znamená najviac, že sme milovaní Bohom, že sme v tom milovaní Božom, že máme zabezpečenú časnosť, večnosť, aj pútnictvo, pretože to ďalej hovorí Peter, že sme na tejto zemi pútnici a cudzinci. A preto, že to tak je, zdržiavajte sa toho zlého, čo v tomto svete je, veď ste len pútnici. V zmysle, že toto nie je váš domov, toto nie je konečná pre náš život. Tak ako hovorí napríklad Zjavenie Jana 12. kapitola, že beda zemi a moru, pretože diabol k vám zostúpil veľmi rozúrený, vedieť, že má málo času. Takže diabol ako rozúrený pôsobí
ako ten, ktorý zastrašuje národy, ako ten, ktorý ničí, okráda, zabíja, hubí, ale nie tým páti vedľa, ktorí majú v nebi svoje stany. Tak ťa chcem povzbudiť, drahý brat a sestra, aby si to tak bral, že ty máš v nebi svoj stan, že tam je tvoja konečná, tam je cieľ tvojho putovania, sláva Bohu, haleluja. Takže ako pútnici potrebujeme stále Božie vanutie, potrebujeme stále Božie pozrhnutie, Božie usmernenie. A dnes sa budem zamýšľať nad tým, chcem dať takúto otázku, že ty ako pútnik, či si ochotný byť usmernený Bohom. Ešte raz, či ty ako pútnik si ochotný byť usmernený Bohom. Zamyslíme sa chvíľku nad touto otázkou, pretože je dôležité to, či sme ochotní. Na Izajášovej 1. kapitole tam Boh hovorí, ak budete ochotne poslúchať, budete jesť dobré veci zeme. Ale ak sa budete vspierať a protiviť, budete požraní od meča. To je ako žalostné konštatovanie Božie, že to požranie od meča znamená, že diabol bude cez svoje slova toto robiť. Požraný od meča. Tie slova ľudí zožerú, tak ako je napísané v úvodzovkách samozrejme, ako je napísané v 1. liste Petra v 5. kapitole, že on obchádza ako revúci lev a hľadá, ako ho by zožrala, alebo zhltol na jeden hlt. Čiže budú požraní od tých slov, ktoré budú usmerňujúce pre život človeka, tie diablové slova a nakoniec budú zničení. A tak pre nás toto neplatí. My by sme mali byť ochotne poslušní. Ak budeme ochotne poslušní, tak to ale korešponduje aj s tým, že budeme ochotne usmerniteľní. Tak o tom budeme dnes hovoriť. Či sme ochotní byť usmernení a či máme takéto myslenie a nastavenie, že nech nás Boh usmerňuje v živote. Sme tak nastavení, bratia, že chcete byť usmernení v živote, ak je to potrebné. Niekto tu je taký. Myška je taká. Určite viac ľudí, nie? Takých. Áno. Áno, sláva Bohu. Sláva Bohu. Tak si prečítame niekoľko veršov teraz z kapitoly 16 knihy Prísloví o tom usmernení, ako môže vyzerať jej. Takže 16. kapitola knihy Prísloví od 1. verša budeme čítať po 9. Hej. Opäť, keď môžete, tak nech sa páči, čítajte niekto. Človek vo svojom srdci plánuje, odpoveď však prichádza od Hospodina. Človeku sa všetky jeho cesty javia súce, no pohnutky zvažuje Hospodin. Zver svoje diela Hospodinovi a podaria sa tvoje zámery. Hospodin koná všetko podľa svojho zámeru, podobne aj bezbožník, ale pre deň pohromy. Hospodinovi sa protiví každý namyslenec. Zaručenie jeho trest neminie. Milosrdenstvo a vernosť zotiera vinu a bázeň pred Hospodinom odvracia zlo. Ak sa Hospodinovi páčia cesty človeka, zmieri s ním aj jeho nepriateľov. Lepšie je málo získané spravodlivo, ako veľké zisky nadobnuté neprávom. Človek v srdci zvažuje svoju cestu, no Hospodin jeho kroky usmerňuje. Amen. Takže vidíme tu niekoľko usmernení, ktoré Boh pôsobí v živote jednotlivca. V mojom aj v tvojom živote. Teda človek, alebo Rado, alebo Gabika, alebo každý z nás, Renatka, alebo Palino, alebo hoci kto tu je, človek vo svojom srdci plánuje. Odpoveď však prichádza od Hospodina. Hej? Čiže my plánujeme, človek si premyslí, čo chce povedať, ale nakoniec Boh usmerňuje aj naše slova. Ak sme to ochotní Bohu dovoliť, tak on nás chce usmerniť v našich slovách, v našich rozhodnutiach. Ďalej, človeku sa všetky jeho cesty javia súce, no pohnutky zvažuje Hospodin. Opäť usmernenie od Boha v tom, akou cestou pôjdeme. Zver svoje diela Hospodinovi a podaria sa tvoje zámery. Nechaj sa usmerniť, odovzdaj mu svoju cestu, nech ťa vedie. Mohli by sme ďalej pokračovať, ale
Ešte ten 9. verš, teda chcem spomenúť, aby sme išli ďalej. Teda človek v srdci zvažuje svoju cestu, no Hospodin jeho kroky usmerňuje. Môžeme ešte z iného prekladu prečítať tento 9. verš. Ak máte niekto iný preklad, tak ľudne prečítajte. Príslovia 16.9. Myseľ človeka si premyslí cestu, ale Hospodin riadi jeho kroky. Ešte iný preklad máme? Môžeme rozíbať nad tým slovom. Mám tu také anglické preklady, tak preložím, že ľudská myseľ plánuje svoje cesty, ale Pán riadi jeho kroky a robí ich istými. Potom ešte ďalší, že môžeš mať svoje myšlienky, alebo môžeš mať svoje nápady, ale je to Boh, ktorý ťa vedie. A ešte jeden. Ľudia plánujú, čo chcú robiť, ale Boh ich riadí, alebo určí, čo potom skutočne naozaj budú schopní urobiť. Takže vidíme tu Božie usmernenie. A pre nás je takisto veľmi dôležitý verš z tohto textu, ktorý nás vedie k dôvere. Pretože aby sme mohli byť usmernení, potrebujeme Bohu dôverovať. Alebo byť ochotní byť usmernení, potrebujeme mu dôverovať. To je vec vzťahu, ktorý nadobúdame cez písmo a cez to, že Duch Svätý nám potvrdzuje to písmo v živote. A tak tí, ktorí sú silnejšie vo viere, alebo tí, ktorí sú silnejšie v dôvere, viac poznajú Hospodina, majú povzbudzovať tých menej silných, tak ako hovorí Rímanom 14.1 alebo 15.1. Hej? Že tí silnejší vo viere majú niesť slabosti nevládnych. Hej? A nemáme posudzovať myslenie toho, kto je slabší vo viere, ale máme sa príjmať a slúžiť si navzájom. Čiže zver svoje diela Hospodinovi, alebo uval na Hospodina svoje cesty, svoje diela a podaria sa tvoje zámery, alebo tvoje myšlienky budú stať pevne. Hej, Roháček píše. Takže byť usmernený, drahý brat, drahá sestra, povzbudzujem ťa ako v mene Pánovom, nie v mene svojom, ale v mene Pánovom, na základe písma svätého a toho, čo Boh aj v našom živote robí, že je dôležité, aby si bol ochotná byť usmernená. Tak sa teraz pozrieme na nejaké také konkrétne usmernenia na chvíľku. Takže kniha 2. Samuelova, 7. kapitola. Budeme čítať niekoľko veršov. Konkrétne od 1. verša budeme čítať po verš 16. Kľudne, ak máte niekto otvorené, môžete to čítať. Ak nie, tak budem ja čítať. Máme nejakého čitateľa? Já můžu česky. Jo, dobře. Dobře. Počujete ma? Tak. Počujete ma? Počujeme Druhá tě. Samuelova 7. Lebo mne trhá. První verš. I stalo se, když král sídlil ve svém domě a Hospodin mu dal odpočinek od všech jeho okolních nepřátel, že řekl král proroku Nátanovi: Pohleď, já sídlím v cedrovém domě a boží truhla sídlí pod stanovou plachtou. Nátan králi odpověděl: Jdi a učiň vše, co máš na srdci, protože Hospodin je s tebou. 4. Oné noci se však stalo Hospodinovo slovo k Nátanovi: Jdi a řekni mému otroku Davidovi: Toto praví Hospodin, ty mi chceš postavit dům, abych v něm sídlil? Vždyť jsem nesídlil v domě ode dne, kdy jsem vyvedl Izraelce z Egypta, až dodnes, ale přecházel jsem ve stanu jako příbytku. Ať jsem přecházel se všemi Izraelci kudykoliv, řekl jsem snad některému z izraelských kmenů, kterému jsem přikázal pást můj lid Izrael: Proč mi nepostavíte cedrový dům?
A nyní toto pověz mému otroku Davidovi. Toto praví Hospodin zástupů. Vzal jsem tě z pastvin, od chovu ovcí, abys byl vévodou nad mým lidem, nad Izraelem. Byl jsem s tebou, kamkoliv jsi šel, a vyhladil jsem před tebou všechny nepřátele. Učiním tvé jméno veliké, jako je jméno velikánů na zemi. Nachystám pro svůj lid Izrael území, zasadím ho, bude bydlet ve svém místě a nebude se již třást. Bídáci ho nebudou již pokořovat jako na počátku. Ode dne, kdy jsem ustanovil soudce nad svým lidem Izraelem. Dám ti odpočinek od všech tvých nepřátel. Hospodin ti oznamuje, že on postaví dům tobě. 12. Až se naplní tvé dny a ulehneš se svými otci, dám po tobě povstat tvému potomku, který vyjde ze tvých beder a upevním jeho království. 13. On postaví dům pro mé jméno a upevním jeho královský trůn na věky. Já budu jeho otcem a on bude mým synem. Když bude činit zlo, budu ho kárat lidskou holí a ranami lidských synů. 15. Mé milosrdenství však od něj neodstoupí, jako jsem je odňal od Saula, kterého jsem před tebou odstranil. 16. Trvalý bude tvůj dům i tvé království navěky před tebou. Tvůj trůn bude navěky pevně stát. Nátan Davidovi pověděl všechna tato slova a celé toto vidění. Amen. Takže všimnime si, že v tomto texte mohli by sme povedať, že sú tri hlavné postavy. Alebo všimnime si tieto tri postavy. Čiže kráľ Dávid, prorok Nátan a Hospodin. Kráľ Dávid a prorok Nátan boli Boží služobníci, oddaní, posvetení, Bohom vedení. Hej, čiže boli vodcovia pre národ. Hej, a boli duchovne pred Bohom veľmi dôležití a oddaní. A Dávid v tom všetkom teda prichádza k takému rozhodnutiu, že hovorí Nátanovi, prorokovi Nátanovi, že chce postaviť Bohu príbytok, Boží chrám. No a Nátan na to hovorí, choď a rob všetko, čo máš na mysle, lebo Hospodin je s tebou. No a teraz prichádza Božie usmernenie. To je to, čo aj my v živote potrebujeme vnímať, hej, že to môže prichádzať, tak ako sme čítali v 16. kapitole knihy Prísloví. Teda Boh tej istej noci oslovil Nátana a hovorí, choď môjmu služobníkovi Dávidovi a usmerni ho. A nielen to, ale Boh prehovoril k Nátanovi, Nátan, chcem ťa usmerniť. Nie je to tak správne, ako si ty to povedal Dávidovi. Takže mu to povieš tak, ako ti ja teraz poviem. A povedal mu, ty mi chceš postaviť dom na bývanie, veď v dome som nebýval odtedy, ako som videl Izraelitov z Egypte a tak ďalej. Inak povedané, ty ho nepostavíš, postaví ho tvoj syn, hej? Dal mu potom vedieť. Čiže usmernil ho cez Nátana. Nátan bol ochotný byť usmernený? Aj Dávid bol ochotný byť usmernený. Potom tu vidíme aj silnú dávku dôvery, ktorú mali aj Nátan, aj Dávid k Bohu. Pretože oni boli poslušní obidvaja a na to, keď Boh cez proroka Nátana oznámil budúcnosť, konkrétnu budúcnosť Dávidovi, o ňom a o jeho synovi a o kráľovstve, tak on vôbec nepochyboval. On to zobral presne, ako to Boh povedal. Čo zase vidíme v tých nasledujúcich veršoch, ktoré sme ešte nečítali, tak by sme mohli ešte trošku o tej dôvere čítať, hej? Tak vás môžem poprosiť ešte od toho 17. verša niekoľko veršov čítať ďalej, od 17. verša ďalej? Jak nich to môžete. Budem čítať ja, dobre? Budem čítať ja. Takže od 17. verša je napísané. Nátan hovoril Dávidovi presne podľa týchto slov a podľa celého tohto videnia. Vtedy kráľ Dávid vystúpil, posadil sa pred Hospodinom a hovoril, kto som ja, pán Hospodina, čo je môj dom, že si ma dovedol až sem?
I to sa ti videlo primálo, pán Hospodin. Hovorili si o ďalekej budúcnosti domu svojho služobníka. Nevidíme to, že by on hovoril, a naozaj, Pane Bože, naozaj to tak bude? Čo keď? Určite, Pane, ty to myslíš vážne? No, neviem, no. Nie. On v plnej dôvere reaguje na tieto pánové slová a v oddanosti ďakuje Bohu za to, čo on urobí. A to je kvôli tomu, pretože Hospodina poznal vo svojom živote, dôveroval mu a bol ochotný byť usmernený, ako Nátan, tak aj Dávid. A tak, keď oni dvaja, takíto Boží oddaní služobníci, posvetení, boli ochotní byť usmernení vo svojom živote, vo svojej službe, vo svojich víziách, vo svojich cieľoch, tak to je Božie povzbudenie aj pre nás, aby sme chápali, že potrebujeme byť ochotní byť usmernení. Mal som modlitbu nedávno s ľuďmi, ktorí Boha zavalili svojimi túžbami v modlitbe. Povedali, my toto túžime, aj toto a nemáme to a boli veľmi užialení z toho, utrápení, ubolení, pretože oni Bohu predkladajú svoje túžby a Boh ešte niekoľko rokov neodpovedal na ich túžby. A ja som sa za to modlil, čo mám povedať a vtedy Duch Svätý mi hovorí, povedz im toto a povedal som, Boh cíti krivdu teraz. A to v tom zmysle, že mu hovoríte len o svojich túžbách, o svojich plánoch, akoby naliehate na neho, ale vôbec sa ho nepýtate na to, aký on má s vami svoj plán. Na to sa zamyslel a povedal, no naozaj to tak je. My na ho tlačíme svojimi túžbami, ale vôbec sa nepýtame, aký má on s nami svoj plán. Takže, drahý brat a sestra, to je základ. Toto myslenie je základ preto, aby sa bol ochotný byť usmernený. Kto má rozhodujúce slovo v tvojom živote? Ty alebo Pán? Pán určuje tvoju cestu? Alebo ty určuješ pred Pánom svoju cestu? To je dôležitá otázka. Tak si pripomeňme teraz Rímanom 14. kapitolu 7. a 8. verš. Poďme sa tam pozrieť. Rímanom 14. kapitolu 7. a 8. verš. Prečítajme si to, prosím. Ak niekto môžete, tak to čítajte. Lebo nikto z nás nežije sebe samému a nikto sebe samému neumiera. Ak totiž žijeme, žijeme Pánovi. Ak umierame, umierame Pánovi. A tak či žijeme, či umierame, patríme Pánovi. Sláva Pánovi. Takže nikto z nás nepatrí sám sebe a nežije pre seba, ale žije pre Pána. Ak sme mu odozdali svoj život, tak mu patríme. On je našim Bohom, spasiteľom, priateľom, otcom, milujúcim stvoriteľom, ale je aj Pánom. Takže stotožňuješ sa s touto oslobodzujúcou pravdou, drahá sestra, drahý brat. Lebo to je oslobodzujúca pravda, ktorá má moc ťa vytrhnúť z bolesti, z trápení. Keď naliehajú ľudia svojimi túžbami na Boha a sú sklamaní, pretože on ešte ich túžby nenaplnil a zabudli sa pýtať a modliť sa, Pán, nech sa naplní tvoj plán, aký máš ty s mojim životom plán, tak potom je ťažké byť ochotný byť usmernený, pretože ľudia niekedy berú Boha len ako toho, ktorý má pomôcť naplniť ich túžby, naplniť ich ciele, naplniť ich vízie, ale to je omyl. To je bytostný omyl. To je existenčný omyl pre ľudí, ktorí vydali svoj život Bohu. Je bezpečie, je požehnanie, je plnosť, je ochrana, je hojnosť, je zabezpečenie pre ľudí, ktorí rozmýšľajú biblickým spôsobom podľa tohto vzoru. Patrím Bohu so všetkým, čo mám. Pane, tak aký je tvoj plán? Veď ma podľa svojej vôle a usmerňujme, ak je to treba. Dávid bol ochotný byť usmernený, Nátan bol ochotný byť usmernený. Si aj ty ochotný byť usmernený? Odozdávaš sa Pánovi ako ten, ktorý vie, že mu patrí? Na chvíľku sa zamyslíme, viete, ako sa obrátil Pavol apoštol? Predtým sa volal inak, nie? Ako sa volal? Saul alebo Šavol. A potom už písmo ho nazýva ako Pavla, hej? Ktoré to meno mal akoby po svojom otcovi, podľa tých informácií, ktoré mám ja. A viete, čo znamená Pavol? Pavol. Niečo vo význame malý?
Áno, malý, presne tak. Takže taká kľúčová zmena v jeho živote je napísaná v 9. kapitole Skutkov apoštolov. Viete, čo sa stalo? Že ožarilo ho svetlo z neba, spadol z koňa a zažil Kristovo nasmerovanie. A pri tom všetkom bol tam jeden učeník, ktorý potreboval byť usmernený. Viete, ktorý to bol? Aby išiel a slúžil Saulovi. Ktorý to bol? Ananiáš. Ananiáš. Bol usmerniteľný. Áno. Ďaká Bohu, že? Amen. Tak poďme ešte tento úsek písma na chvíľku prečítať. 9. kapitolu Skutkov od 10. verša. Niekto máte otvorené, tak čítajme, prosím. 9. kapitolu Skutky apoštolov od 10. verša. V Damasku žil učeník menom Ananiáš. Toho pán oslovil vo videní. Ananiáš. A on sa ohlásil. Tu som, páne. Pán mu povedal. Staň a zájdi do ulice, ktorá sa volá Rovná. V Júdovom dome vyhľadaj muža menom Saul z Tarzu. Práve sa modlí a mal videnie, že k nemu prišiel muž menom Ananiáš a položil na ňo ruky, aby znova videl. No Ananiáš odpovedal. Páne, od mnohých som počul o tomto mužovi, koľko zla narobil tvojim svätým v Jeruzaleme. Aj tu má od veľkňazov moc viazať všetkých, čo vzývajú tvoje meno. Pán však odpovedal, choď, lebo on je mojou vyvolenou nádobou, aby zaniesol moje meno pohanom, kráľom i synom Izraela. A ja mu ukážem, čo všetko musí vytrpieť pre moje meno. Ananiáš teda odišiel, vošiel do domu, vložil na ňo ruky a povedal, brat Saul, poslal ma pán Ježiš, ktorý sa ti zjavil na ceste, ktorou si prišiel, aby si znova videl a bol naplnený Duchom Svätým. Amen, sláva Bohu. Takže veľké svedectvo písma a života viery všetkých generácií znovuzrodených kresťanov. Pretože Saul a potom neskôr Pavol apoštolom sa stal jedným z kľúčových písateľov písma a takisto stal sa kľúčovým človekom, cez ktorého Boh pôsobí do dnešného dňa na môj život, na tvoj život. A aby sa tak mohlo stať, bol tam jeden človek, ktorý bol ochotný byť usmerniteľný, teda usmernený. A to bol Ananiáš. V tejto ťažkej situácii života ohrozenia bol ochotný byť usmernený a cez neho Boh urobil zázrak. A Saul bol uzdravený, bol naplnený Svätým Duchom a vstúpil do služby. Sláva Bohu. A tak skúsme v živote sa, alebo zamyslieť sa na chvíľku nad svojim životom, bratia a sestry. Viete, čo je Eben Ezer? Už ste počuli o tom, ja som aj raz slúžil na tú tému. Eben Ezer, viete, kto to položil, tento kameň a tak ho nazval? Až potiaľ to nám pomáhal Hospodin, Áno. ale neviem teraz, kto to bol. Kto to povedal. Čiže Ebenezer bol kameň Božej pomoci, bol Samuel, prorok Samuel, ktorý ten kameň, potom ako Boh dal víťazstvo Izraelu, nazval ako, a bol symbolicky postavený ten kameň, ako kameň Božej pomoci. V mojom živote bolo mnoho takýchto kameňov Božej pomoci, mnoho takých bodov mám, kedy ma Boh pretváral a učil ma dôverovať mu, učil ma byť usmerniteľný. Máš aj ty takéto spomienky? Už si prešiel školou usmernenia? Viete, že keď som vstupoval do služby pastora v roku 95 v septembri, tak predtým, 2005, tak predtým som sa modlil. Povedal som, Bože, viem, že mám ísť za pastora, kamkoľvek chceš ma pošli do služby, len nie do Trebišova. A to som ešte nevedel, že Trebišov je požehnané mesto. Ale je to len moja skúsenosť, cez ktorú ma Boh učil byť usmerniteľný. A ja som sa nechal usmeriť a vstúpil som tam do služby. Bolo to lámanie, pretože som musel žiť podľa význania, Pane, nech sa nemoja, ale Tvoja voľa stane. Viackrát boli takéto usmernenia. Až napokon prišli vážne rozhodnutia v živote, kde mi Pán povedal toto a ja som už vôbec takto nerozmýšľal. Povedal som, dobre, Pane, ak mám ísť tam, idem tam. Mám ísť slúžiť tam, idem slúžiť tam.
Keď mi Pán povedal, toto bude tvoja manželka, tak ja som povedal, OK, Pane, nehádal som sa, povedal som, dobre, Pane, ale potrebuješ to nejak zmeniť, lebo nefunguje to, nič sa medzi nami nedieje. Pán odpovedal na modlitbu a všetko krásne urobil tak, že sme sa aj zaľúbili, aj začali sme spolu chodiť a dneska sme manželia. A všetko išlo v prirodzenej rovine 100%, v zmysle, že všetko bolo naozaj Bohom pripravené v prirodzenej rovine, ale začalo to v nadprirodzenej, u mňa u Gabiky, čo hovorím len ako príklad, nie že by to tak malo byť u každého človeka, hej, ale chcem tým povedať, že som bol ochotný byť usmernený a takisto aj Gabika. To je dôležité, byť ochotný byť usmernený stvoriteľom vo všetkých oblastiach života. A tak v mojom živote bolo mnoho Eben Ezer a uvedomujem si, že to Boh používa do dnešného dňa. Keď som bol v Poľsku a mali sme cestovať do Japonska, ja už som rozmýšľal, že pôjdem domov, pretože som mal zlomené rebra, veď viete, že to išlo cez taký duchovný zápas, tak som sa pýtal Pána, Pane, chceš, aby som išiel do Japonska? Som sa opýtal viackrát. A on mi hovoril, áno, tam je tvoja služba, ty tam máš ísť. Čo potrebuješ? Potrebuješ sa viac sústrediť na duchovný boj a budeš v poriadku, choď. A vďaka tomu, že som mal veľa Eben Ezer v živote a videl som Božie usmernenie, Božiu ochranu, moja dôvera bola dostatočná, aby som zvíťazil aj v tomto zápase. Nech nás Boh chránil od všetkého zlého, zároveň hovorím, aj vás, bratia a sestry. Ale tie príklady do svojho života používam na to, aby sme boli povzbudení k tomu, aby sme boli ochotní byť v živote usmernení, ako bol Dávid, ako bol Nátan, ako bol Ananiáš a ako nás písmo učí. Pretože náš život už nepatrí nám, ale Bohu a to je oveľa lepšie, ako by patril nám. Oveľa lepšie. V tom je plnosť, v tom je ochrana, v tom je požehnanie, v tom je zabezpečenie v každej oblasti tvojho života. Nech nás Boh všetkých žehná. Tak poďme sa modliť chvíľku, bratia a sestry.